Idem popod železničnú trať. Pôjdem cez Tepničku nad Váhom. Mostík ponad hlavnú cestu do Terchovej. Tu je také ihrisko pre chlapcov. A tu sa ide na Straník, teraz doprava, ale ja nejdem, idem tam puštiť ďalej. Toto je penzión zvaný Martinov dvor. Perfektné. Idem popod záhradkárskú oblasť, ktorá je vpravo, vľavo je rieka Váh a cesta smeruje do Budatína. Nachádzam sa v Budatíne. Idem popod cestu. Ktorá ide smerom na Čacu a tu vľavo na Byču. Idem ponad rieku Kysuca. Vľavo. A som po Vaskom konci. Idem popod viadukt. Diaľnica ide Tichomec. Je Hričovská priehrada. Je odbočka na Divinku. Krásna vyhliadka poschodová. Hričovská priehrada. Tam vzadu diaľnica. Teraz idem na cyklistický chod. Pôjdem po ľavej strane. Stojí to tu, aha. Pravo kanál, ľavo staré korito. Táto cestička pekná ide až do Byče a tam pôjdem druhou stranou potom domov. Som v Byči na okrúhlej križovatke. Je nástupište v Byči. To je obchoďovať nejaký. Sí, hotel Paprad. No, bicyklík je tu. Čau. Diaľnica smerujúca do Žiliny a vpravo do Lietavskej Lúčky. Vedú sa do Lietavskej Lúčky, cez tunely Ovčiarsko a tunely Žilina. A idem doprava smer Ovčiarsko a domov. Tam je penzión Dúbravy. Aj motorka. Námestie v Ovčiarsku. A tu je Ovčiarsko. Fotbalový štadión. Hrad Lietava. Martinské hore. Žilina. Idem po polnej ceste alebo družstevnej. Uvidím, že tam nebude blato. Šiel som po tom bláte kade ako. Ale dalo sa, no. Aj tu idem trošku opláchnuť. Tak. Tam sú tunely Žilina, Malá Fatra.
Tam sú tie tunelného pána, bánovia, ako tu morky, všetko možné, holuby, kozy, ovce, všetko možné. Hej, kačičky. Rieka Rajčianka. Pánečko, tu je aut. Hej, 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 pozor! Ľudia oddychujú. Nový most ponad hlavnú cestu spájajúci sídliska Hliny a Solinky. Čauko.